Pán Ježiš prechádzal cez ťažkosti v svojom živote, tak o čo sme, o čo viac, my sme vystavení ťažko, keď samotný Boh, samotný Boh čelil výzvam, čelil protivenstvo, čelil pokušeniu, čelil dokonca v svojom živote, čelil smrti. A ja verím, že Boh nám bude hovoriť a to slovo posiela preto, aby pozbudzoval a smeroval, navigoval, naprával, formoval, potešoval, uzdroval, vyslobodzoval tvoj a môj život. Pretože len Božia pravda vyslobodzuje. Je tak veľa vecí, ktoré sa káže v církvi, ktoré nie sú pravdou a preto sú mnohí ľudia poviazaní. Mnohí ľudia žijú v klamstve a v blude, v otroctve v manipulovaní. A my potrebujeme kázať celú Božiu pravdu. A preto sa modlím a prosím vás, modlite sa za mňa, keď otvorím svoje ústa, aby som hovoril Božiu reč. Božiu ľúbeznú reč. A aj dnešný deň chcem priniesť niekoľko Božích princípov do našich životov. V texte v Janovi v 13. až 19. kapitola, ktorá nebudeme čítať, pretože to by nám zobralo veľa času. Ale keď budete doma a budete si čítať túto pasáž, celá táto pasáž hovorí o posledných 24 hodinách Ježišovho života na tejto zemi. Sme 24 hodín pred ukrižovaním Ježiša Krista. Je niekoľko kapitol v každom evaníliu, ktoré hovoria o posledných hodinách života Ježiša Krista. Sú štyri evanília podľa Matúša, Marka, Lukáša a Jána. Sú to synoptické evanília, preto, preto synoptické, pretože hovoria podobné veci, alebo hovoria rovnaké veci, to znamená, že ľudia, ktorí boli s Ježišom, počuli a každý písal, ale písal to zo svojho pohľadu a z tohto, ako ho Duch Svety viedol. Preto mnohé veci sú podobné. V týchto troch evangeliach Jan píše troška z inej strany a sa venuje viac, vidíte, viac, najviac sa venuje Ježišovmu posledným hodinám jeho života. 24 hodín pred ukrižovaním Jan venuje 13. až 19. kapitolu. Ani jedno evanelium nemá toľko záznamov v týchto hodinách ako Janovo evanelium. Ján začína 13. kapitolou a potom končí 21. keď hovorí aj o jeho ukrižovaní, jeho skriesení. 8 kapitol je venovaných len posledným hodinám Ježišovho života. Verím, že Ježiš je nám príkladu vo všetkom, ako máme žiť. Ak sa my nepozrieme na Ježiša, tak sa pýtam, na koho sa mám ja pozrieť a učiť sa. My sa potrebujeme učiť o Ježiša. Pozrieme sa na Ježišov život v jeho najťažších chvíľach, v jeho posledných hodinách jeho života na tejto zemi. Nie je nič dôležitejšie v živote kresťana, ako to, aby bol neustále otvorený pre Božiu zmenu vo svojom charaktere a raste. Veľa kresťanov ostalo bez rastu. Ostalo a sa správajú v raste ako malé deti. Nerastú duchovne. Napriek tomu, že sedia desiatky rokov na bohoslužbách. A prídu situácii do nášho života a prejavia sa veci, kedy, kedy naše správanie je na úrovni malého duchovného baby. Neodpustím. Hádam sa, škriepim sa. Nepodriadím sa. Budem si robiť, čo ja chcem. A to, sú, to sú veci, ktoré, k, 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 ktoré hovoria o tom, že ten daný človek je nezdravý v svojom charaktere. To znamená, že jeho charakter sa nevyvíja, nerastie. Náš charakter potrebuje rásť. To neznamená, že keď ty a ja vydáme svoj život Ježišovi Kristovi, že naraz všetko sa zmení a naraz už nepotrebujeme v ničom raz a v ničom sa meniť. To nie je pravda. To potom Bože slovo nehovorí pravdu. Keď Apoštol Pavol a na mnohých miestach sme vyzývaní, aby sme rásli duchovne. My potrebujeme rás. A čo to znamená? My potrebujeme byť v svojom myslení, svojich postojoch, svojich skutkoch, svojom jednaní, tak ako jednal a sa správal pán Ježiš Kristus. A to závisí odo mňa, od teba. Do akej miery ty a ja dovolíme Svetému Duchu, aby nás formovala a premienal. Ale ja viem, že kedykoľvek Svetý Duch hovorí a človek je citlivý na Svetého Ducha, tak reaguje reaguje a volá, Pane, pomôž mi, Pane, zmeň ma, zachraň ma, Pane, uzdrav ma, Pane, odpusti mi. My ich potrebujeme raz a potrebujeme sa učiť. A keď hovoríme o učení, nehovoríme prioritne o memorovaní, ale o porozumení Božích práv a ich aplikácií. Som presvedčený, že najviac a najlepšie sa môžeme učiť stále od pána Ježiša Krista. Pri poslednej večeri, keď boli okolo stola, zvykom vtedy bolo, že ľudia, keď jedli, tak ležali. Zobral Ježiš uterák a nádobu s vodou a prišiel ku každému z apoštolov a začali umývať nohy. A niektorí začali protestovať, že im Ježiš nemôže umýť nohy. Ale on na nich naliehal, aby to tak nechali. V Jánovi 13, 14, 15 Apoštol Ján píše, keď teda ja, pán a majster, umil som vám nohy, aj vy ste povinni navzájom si umývať nohy, dal som vám totiž príklad, aby ste aj vy činili tak, ako som vám ja učinil. Tu prioritne nejde o to, aby sme si umývali nohy, tu ide o postoj. Sú zbory, boli zbory niektoré, niekedy, ktorí sa na tom dokonca rozdeli, sa hádali. A tu ide o postoj pokory. Postoj úcty voči druhým. Dokonca sa na tom zbory rozbili absolútne nepochopenie. Ježiš hovorí, ja som vám dal príklad. Ja som vám ukázal príklad človeka, ktorý je pokorný. Človeka, ktorý si ctí vás ako ľudí. A nie len verbálne, ale ja to robím aj skutkami. V tomto príbehu nám Ježiš ukazuje dôležitosť služby druhým. Pred službou sebe samému. Ježiš je pár hodín pred svojou smrťou. Myslím si, že e, ako ľudia sme stvorení tak, že by sme ten tlak nevydržali. Odkedy Ježíš sa narodil, on vedel presne, kedy zomrie. Vedel presný čas, vedel všetky situácie dopredu. Keby sa stalo to mne a tebe, asi by sme to nevydržali. Keby ty a ja sme vedeli, kedy presne zomrieme. Myslím si, že by sme boli tak zúfali, tak, v takom tlaku, že by sme to nevydržali. A preto Boh to ani neurobil. Pretože Boh vie o nás. Ale Ježiš to vedel. Ježiš vedel všetko. A napriek tomuto je pár hodín pred smrťou. Vie, že zomrie, zoberie uterák, zoberie vodu a začne umývať a poštom. Toto je znak lásky. Ja som vás miloval do poslednej chvíle. Rozumiete, to nejedná sa umývanie nôh, tu sa jedná o postoj. Videl som ľudí, ktorí umývajú druhým nohy a potom ich nenavideli. O postoj. Ja som vás miloval až do konca. Dôležitosť služby druhým pred službou sebe samému. A o čo sa tu jedná? Keď Ježiš prechádzal cez najťažšie obdobie svojho života a nikto z nás neprejde cez také utrpenie ako on za posledných 24 hodín svojho života. A nemyslí len fyzické utrpenie. Máme vojnu v susednej krajine, a ľudia trpia, ale Ježiš neprechádzal len cez fyzické utrpenie. Opustenie od tých najbližších. Opustili ho všetci a utiekli, je napísané. Ale tu sa jedná o moment na kríži, kedy ho opustil aj otec. A toto nikomu z nás sa nestalo. Nikdy. Ani sa nestane. Pretože Boh hovorí, neopustím ťa a nezanechám ťa. A toto je tá najtežšia chvíľa. Nebolo človeka, ku ktorému by Boh odvrátil svoju tvár, keby ho hľadal. Ježiš neurobil ani jeden hriech. Boh otec sa nemal dôvod odvrátiť, ale to bol moment, kedy Ježiš bral hriechy celého sveta na seba. A bol moment, v tomto momente je napísané, že Boh otec ho opustil. A toto nezažil nikto z nás, ani nikto to nezažije. Moment, kedy Boh otec ho opustil. O 9. hodine zvolal Ježiš silným hlasom Eloi, Eloi, lama sabachtani, čo je v preklade Bože môj, Bože môj, prečo si ma opustil. A ja si dovolím tvrdiť, nikto z nás takú skúsenosť nemá ani nebude mať a preto ja ani nerozumiem, čo to všetko muselo byť. Čomu všetkému Ježiš nielen fyzickej smrti, ale tomuto odlúčeniu musel v tej danej chvíli čeliť. Ježiš, kvôli tomu, že boli položené všetky hriechy sveta na Neho, túto situáciu zažil. Otec odvrátil svoju tvár v tej danej chvíli. Čo je to za postoj, že v najťažšej chvíli svojho života Ježiš zoberie uterák a vodu a začína umývať nohy apoštolom? Čo to hovorí ku tebe a ku mne? Mne to hovorí o tom, že Ježiš napriek tomu, čo mu čelil a vedel, čo všetko prejde, nemyslel na seba, ale myslel na druhých. Do poslednej chvíle. Do poslednej chvíle jemu išlo o to, aby naplnil Božú vôľu. A Božia bola vôľa tá, aby zachránil ľudí od hriechu. A on im slúžil. Prirodzene pre každého z nás je mať v týchto chvíľach postoj, že najprv, musíme, najprv myslíme na svoje problémy, na seba ako na druhých. Chceme ponajprv zachrániť seba. Sme ustarostení o to, čo my prechádzame. A to je každý jeden z nás v tomto pokušení, že my máme svoje problémy a tie problémy si myslíme, že sú tak veľké, že nikto tomu nerozumie a nikto to nezažil. To je prirodzene. A ja, aj všetci takto prechádzame. Ale a potom, ak si nedáme pozor, tak sme zameraní na seba a nie na Ježiša a tým pádom sme paralizovaní slúžiť druhým. Máme svoje problémy a povieme, ja mám toľko problémov, že ja nemám silu a energiu slúžiť druhým. Ale Boh to chce zmeniť v našom živote, pretože ťažkosti, problémy budeme mať stále, výzvy budeme mať stále a o to viac, keď budeme bližšie pri Bohu a budeme plniť Božú vôľu, tak množstvo démonov sa postaví proti nám a proti našej službe. A my potrebujeme byť zrali v tejto veci, my potrebujeme raz. Chceme si uvedomiť, že napriek tomu, čo mu čelíme, Boh mňa a teba povolal, aby sme slúžili druhým. Množstvo kresťanov sa uzavrie, ja mám svoje problémy, vôjde do depresívnych stavov a nie je ochotný ani len rozmýšľať nad druhými ľuďmi. A celý čas sa točí celý život len okolo nich. Boh to chce dnešný deň meniť. Sme ustarostení o to, čo my prechádzame. Ale tu je úplný opak toho, ako reagoval Ježiš. Namiesto toho, aby sa stiahol a začal žiť len okolo svojich potreb a problémov, Ježiš v tejto chvíli vidí potreby druhých. Lebo ani syn človeka neprišiel, aby jemu slúžili, ale aby on slúžil a dal život ako výkupné za mnohých. Je množstvo kresťanov, ktorí sa nachádzajú v stave alebo v postoji tzv. vôdzok, ak som to nazval, prežitia. Je, len prežívajú svoj život na tejto zemi. A nevedia výsť von zo svojich problémov a starostí. Ak sme v postoji tohto prežitia, cesta, ako ísť von z toho, je začať vidieť potreby druhých ľudí. A povieš, ja ich nevidím. No tak sa modlí za to. Pane, otvor mi oči, aby som videl. Pane, otvor mi oči, aby som videl, ako môžem pomôcť druhým ľuďom. Ja chcem mať otvorené oči a ja chcem byť post požehnaním pre druhých ľudí. Ale ja mám tak veľa problémov. A toto je naše prirodzené jednanie. Ale skutočná viera, naše postoje, naše hodnoty sa viete, kedy ukazujú? Keď sú najväčšie ťažkosti. Je veľa kresťanov, ktorí budú hovoriť, čo všetko je potrebné urobiť, a ako by, to malo, ako by sa to malo spraviť a ostanú len pritom. Iní plánu ako veľká fatra, ale keď prídu z kúšky, tak ich nie. A zase iní sú kresenia, ktorí urobia len to, čo musia spraviť. Neurobia nič naviac. Nie sú ochotní ísť milu navyše. Ale chcem povedať, že všetci sme službe kráľa kráľov a pána pánov. Iní hľadajú pozíciu na miesto služby druhým. Pán Ježiš sa ich pýta, o čom sa to medzi sebou vlastne rozprávate? O, oh, oh, ničom. Pane Ježišu, teba nech toto nezaujíma. <laughs> tu postala hádka medzi nimi. Kto z nich je? To sú apoštolovia, hej? Boh povolal apoštolov. A na ceste do Jeruzalema, na ceste, kedy Pán Ježiš ide a hovorí o svojej smrti, čomu má čeliť a že má zomrieť, položiť život, títo jeho apoštoli, títo najbližší spolupracovníci sa rozprávajú o zaujímavej téme. Kto z nich je najväčší? A keď budem mať Ježiš kráľovstvo, tak ja budem sedieť po jeho pravici. A ja budem tento minister. A ja budem tento apoštol. Ja budem takýto prorok. Ja budem to. Ja budem mať takúto službu, aby si vedel. A pán Ježiš to počul. hovorí, o čom sa to teda rozprávať? Ale Ježiš poznal zmyšľanie srdca. Vzal dieťa a postavil ho vedľa seba a povedal im. Kto by prijal toto dieťa v mojom mene, mňa prijíma. A kto by mňa prijal, prijíma toho, ktorý ma poslal. A tak, kto je najmenší medzi všetkými vami, je veľký. Ježiš im hovorí, potrebujete pokoru. Povstal medzi nimi spor, kto z nich je asi najväčší. On im povedal, kráľovia panujú nad svojimi národmi a tí, čo majú moc nad nimi, volajú sa dobrodincami. Vy však nie tak. Ale najväčší medzi vami nech je ako najmenší. A vodca ako služiaci. Tu je jeden zo znákov, aby ste všetci vedeli rozpoznávať zdravých vodcov. Jeden zo znákov. Človek, ktorý je vodca, je Boží, nemá problém sa pokoriť. Nemá problém umiť vece. Nemá problém povysávať, keď je treba, keď nemá kto. Nemá problém sa postaviť do diery. zaplatať tú dieru. Jeden zo znákov. Po ovoci ich poznáte. Po ovoci poznáte týchto ľudí. Pane Žiž im dal najavo to jedno, že sú pyšní, sú arogantní. Nie, nie charakter nie je zmenený. Ale dobrá správa je, že pán Ježiš ich nenechal tak a ich neodvrhol ale pracoval na ich charaktere. Niektorí ľudia sú veľmi opatrní, aby dali najavo, čo je v ich srdci. Ale rozmýšľajú telesne, žijú vo svojich myšlienkách, predstavách, akí sú veľkí. Aj učeníci neboli dokonalí, ale nechali sa meniť mocou Svetov Ducha. Ako to viem? Vidieť v novom zákone na ich živote, ako ich Ježiš zmenil. Vidíme Apoštola Pavla, vidíme Apoštola Jána a ďalších Apoštolov, ako Pán Ježiš ich zmenil počas ich života. On ich zmenil. Apoštol Pavol hovorí, ja som Apoštolom a je, to bola pravda. A keď píše listy, ja Apoštol Pavol. Potom prešiel čas a potom píše, no ja som najmenší z Apoštolov ani nie som hoden sa volať apoštol, lebo som prenasledoval círke Božiu. A na konci svojho života napíše, ja som najväčší hriešnik. Z arogantného, burlivého človeka pán Ježiš zmenil a použil si človeka, aby priniesol evanilium tisícom a státisícom. Nakoniec Pavol zomiera martýrsko smrťou, bol stiaty pri Ríme. A poštol Ján, ktorý píše toto evanilu, napísal aj listy, napísal aj zjavenie Jána. Sám bol mučený, keď bol vrhnutý do veľkej nádoby s vriacím olejom. A keď ho tam za císara Domiciana vrhli, tak on stále kázal evanelium a nič sa mu nestalo. Tak ho potom vybrali von a ho poslali na Patmos, aby tam zomrel, aby dal pokoj. Lebo nemohol zomrieť. Nevedeli ho zabiť. A tam napísal zjavenie Jána. A na konci svojho života, keď e, prichádzal do efeského zboru, keď už bol starúčky, tak ho privítali v zbore, v efeskom zbore ho privítali a ho volali, príď, Ján, povedz nám niečo. Príď, a veď ty si posledný, čo si bol s Ježišom, si chodil s Ježišom. Ty, ty si ho videl, ty sa s ním rozprával a Jan, keď prišiel, dopredu povedal tri slova. Milujte sa navzájom. A išiel si sadnúť. Milujte sa navzájom. Posledne žijúci apoštol, ktorý chodil s Ježišom. Žiadna veľká kázeň. Žiadne bombastické kamery. Tri slova. Milujte sa navzájom. Okrem Jána všetci zomleli mučenickou smrť, položili svoj život za Ježiša. Ježiš ich zmenil, ale prečo? Pretože sa nechali meniť. Pretože boli ochotní. Za poštova Pavla, ktorý prenasoval církev, sa stal jeden z najväčších apoštolov, ktorý napísal hymnu lásky. Ako akou mocou musel Boh meniť jeho život. Aký veľký, mocný, slávny je Boh, že dokáže zmeniť život ľudí z vrahov, z ľudí, ktorí nenávideli církev, ktorí brojili proti církvi, dokáže zmeniť ľudí, ktorí nielenže kážu evanelium, ale kážu ho v jeho láske, v jeho moci a v jeho motivoch. My potrebujeme zomierať svojmu egu. Potrebujeme zomierať sami sebe, svojmu pohodliu. A ak urobíme tento krok a urobíme toto rozhodnutie a povieme, pane, ja pôjdem, ja nezostanem tu, kde som. Pane, ja chcem, aby si mi pomohol, aby si ma zmenil, aby, aby, aby som bol viac podobný tebe. Boh nám pomôže a Boh bude na nás pracovať. Na nešťastie je veľa kresťanov, ktorí aj začnú dobre, ale nevydržia v, to, v tom, v tom napredovaní a v tom raste dlho. Tak ako prídu ťažkosti, problémy prídu množstvo ponúk, množstvo lákadiel, ich život sa uberie iným smerom. Sú kresťania, ktorí hovoria, Bože, budeme ti slúžiť. A tak Boh hovorí, dobre, čo máš? S tými slúž. Keď nezačneme slúžiť s tým, čo máme a tu, kde sme, tak nebudeme slúžiť, aj keď budeme mať viac. A tak prídu kresťania a povedia, no keby som mal to, keby som mal to, keby som mal neviem čo, tak potom budem slúžiť. Garantujem vám, že títo ľudia nebudú slúžiť. Lebo hľadajú seba, hľadajú svoje pohodlie. Ak ja nie som ochotný slúžiť a dať Bohu to, čo mám, tak mu nedám, ani keby som mal viac. Poddanie sa Božej vôli. V ja, Janovi 18, je opísaný, keď skončili poslednú večeru, zobral Ježiš Apoštolov von z Jeruzalema za potok Kedron na Olivovú horu. A tam sa večer Ježiš modlil. A on často chodieval na tieto miesta, kde sa modlieval, kde kázal. A žiadal svojich Apoštolov, aby sa modlili spolu s ním. A on odišiel trocha ďalej do záhrady. Asi po hodine prišiel k ním a oni spali. A on ich prosil, to je, hádam, jedno, jediné miesto v Biblii, v Novom zákone, kedy Boh žiada círke, aby sa modlila za Neho. A, a církev spí. Církev spí. Teraz dávajte dobrý pozor. Keď církev spí, uvidíte, čo sa stane, keď spíme. A potom Ježiš išiel napspäť a zase sa modlí. A zase prosí Boha Otca, svojho, to isté. A prosí, vráti sa a ty zase spia. Odíde tretíkrát. A to sa zapokovalo opäť. Keď sa Ježiš modlil trikrát za niečo, o čo viac sa máme my modliť za niektoré veci. Niekedy si myslíme, že sa pomodlíme raz a bude to vyriešené. Nie. Veľakrát je to zápas, kedy dennodenne potrebujeme predkladať svoje potreby. Pa, Pavol hovorí, že neustále predkladajte svoje starosti, trápenia. Prečo? Pretože keď to odol... Odozdávame Bohu. Už z toho psychologického hľadiska je, keď niekomu niečo sa s niekým rozprávate, tak, tak ste taký ako uvoľnení. A to máme robiť s Bohom. Máme mať priateľstvo s Bohom a preto mu máme pre, predkladať svoje starosti. Ak to neurobíme, tak tie starosti majú tendenciu v nás rásť, dvíhať nám krvný tlak, zamotávať nám hlavu s starostiami a, a trápeniami a nás paralizujú. A preto je dôležité sa modliť a dávať to Bohu. Kdekoľvek sme? Pane, pane pomôž mi, že som sa to modlil ráno a je večer. No a čo? Pán Ježiš sa modlil trikrát to isté v priebehu niekoľkých hodín. A on bol Boh. Keď sa modlil on ako Boh to isté, prečo by som sa ja nemohol most, modliť? Nejde tu o rozprávne prázdnych slov, ale ide tu o to, že ja sa úprimne modlím a úprimne hľadám Boha, úprimne klopem na Jeho dvere a prosím, pomôž mi, pane. To je ako dieťa, keď príde a prosí, prosí, prosí a vy už potom... Dobre, aby som mal pokojne, tak mu to dám. Je to taký obraz toho zápasu, toho boja. Potom sa objavil Judáš so asi 600 vojakov s ním a Peter chytil nôž. A Judáš, mimochodom, keď som si to včera čítal, tak som si uvedomil, Judáš prišiel so 600 vojakmi a mal zbraň. Človek, ktorý s vami chodí 3 roky, ktorý, vidíte Ježišové kázania, ktorý je pri ustravovaní, vyslobozovaní, ktorý je pri vyháňaní démonov, po troch rokoch príde za vami so zbraňou. Povedzte si, je to možné? Je to možné, aby jeden z jeho apoštolov sa zjavil po troch rokoch a vyšiel na Ježiša so zbraňou. Je to možné, pretože bol naplnený satanom. Viete, že Satan si použil Judáša a, a, ďalších ľudí preto, aby, aby zautočil na Ježiša. No a teraz, čo sa stalo? Peter chytil nôž a odťal jednému vojakovi ucho. Modlil sa Peter v Getsemanskej zahrade. A prečo takto jednal? Jednal správne? Jednal z tela. Preto mu Ježiš hovorí, vieš čo, odlož to, Peter, nebojuj, lebo kto mečom bojuje, mečom aj zahynie. Čiže keď treba sa modliť, tak sa modli. A keby si sa modlil a bol pri Bohu, tak Boh by ti pomohol, aby si obstal v tej situácii. Hovoril som vám, Peter, hovoril som vám, buďte pripravení, modlite sa, bdejte. Pretože duch je pripravený, telo je slabé. A vy ste spali. Trikrát som vás prosil, modlite sa. Ja ľudí prosím, modlite sa. Ja neviem, či sa modlite, či nie. Ale poviem, poviem vám priamu úmeru toho, čo sa bude diať. Ak sa človek nebude modliť a nebude hľadať Boha, sa stane toto. Začne jednať telesne a rozhodovať sa telesne. Darmo, že si bude hovoriť, že je kresťan. To je telesný kresťan. Peter, keby ste nespali, keby ste bdeli so mnou, Boh by vám dal silu, aby ste obstali. To som presvedčený. Ale tam toto neskončilo, pretože to išlo ďalej. A Peter trikrát zapral Ježiša, že ho nepozná. Všetci sa rozutekali preč. Spali. Církev spala. Keď je treba modliť sa, církev spí. A potom je církev telesná. Jedna a reaguje telesne. Keď sa nespolihame na Boha, riešime veci sami. Preto Ježiš hovorí, modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. Toto hovorí Ježiš, tebe aj mne dnešný deň. Modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. Kto je tu tak silný, že si myslí, že obstojí bez toho, aby sa spoliehal na Boha? Ježiš je v situácii a ja vie, že ho zajmú, že ho zabijú a že zomrie. On vedel všetko, čo sa stane. V Gecemanskej záhrade sa modlil. Nie moja vôľa, ale tvoja vôľa, čo nech sa stane. Bol to zápas, bol to, pretože prišiel taký tlak že je napísané, že kvapky krvi stekali po jeho tvári. Čiže to muselo byť enormné vypetie, ktoré mu Ježiš čelil. Pretože bol Boh bol v tele a mal psychiku, mal telo, mal dušu, mal pocity, mal všetko. Čiže to bolo obrovské vypetie. Aj my sme vo vypetí, mnohokrát, nie v takom, ale sme vo vypetí. A ja sa pýtam, čo robíme? Čo robil Ježiš? Modlil sa. Najťažšia chvíľa, Najťažšia chvíľa v jeho živote. Čo robí Ježiš? Modlí sa. Pre mňa to je obrovské pozbudenie, príklad. A nielen, že sa modlí, ale všimte si, čo robí Boh Otec. Posiela mu aniela, ktorý ho posilňuje. Ty vieš, že Boh posiela anielov na tvoj život, aby ťa chránili, aby ťa posilňovali? Vieš o tom, že tu je duchovný svet, že keď sa modlíme, že Boh nás posilňuje, aj skrze anielov posiela svojich poslov? No ale keď sa cirkev nemodlí a spí, tak je tá teles. Čiže Ježiš sa modlí, Ježiš hľadá svojho otca v tej najťažšej situácii a Boh otec mu pomáha. A Ježiš sa postaví trikrát z tej modlitby, sa po tretíkrát postaví a hovorí, poďme. Vedel, bol si istý, že Boh je s ním, že je to Božia voľa a bol si istý toho, že Boh mu pomôže, aby dobehol ten beh. A tak si viem predstaviť, aký mal Ježiš nutorný pokoj, ako Ježiš mal nutornú stabilitu od svojho nebeského Otca, ktorú získal s hlbokým vzťahom a modlitbou v tých daných situáciách. Viete, prečo je dôležité mať vzťah so živým Bohom a modliť sa? Neustále byť na modlitbe. Druhá vec, ktorú potrebujeme robiť v skúškach, v ťažkých situáciách, je kontrolovať, či to, čo robíme, či, či správne to robíme, či, či, či to naozaj od nás Boh žiada. Odozdal svoj život, som svoj život čomukoľvek, čo Boh pre teba má. Ježiš sa modlí hovorí, Pane. Bože môj drahý, je to naozaj tvoja vôľa? Otec mu hovorí, áno, je to. Tak urobím to. Apoštol Pavol mal množstvo príležitostí povedať, že ďalej už nejde, že, že to vzdá. Ale on sa odozdal Bože vôli. A ak ti Boh niečo povie urobiť, najšťastnejšie miesto na Zemi je byť tam a robiť veci, ktoré máš. Nezáleží na tom, ako je ako to miesto škaredé a nepríjemné je. A teraz ľahko sa mi káže o tom, a teraz keď príjme do reality. Hovorím, Bože, prečo som v tom? Prečo toto mám riešiť? Stalo sa vám to? <laughs> prečo, prečo mám ísť za také stretnutie? Prečo s týmito ľuďmi sa mám naťahovať? Prečo? Ja radšej kážem. A tak mi jeden pastor hovorí, dobre, ale Boh ťa dal aj tam. A pošt... Ján, krstiteľ, jedol kobylky a ich zapil medom. Čiže mal nepríjemné, ťažké strety a to sú tie kobylky. Ale potom mal situácie, ktoré sú ľahodné. Lah Tej Božej blízkosti, prírodnosti sú ako med ako občerstvenie. Čiže máme situácie, kedy sa pýtame, Bože, prečo si ma tu dal? No preto, že som sa rozhodol ťa tu dať, aby som, lebo mám svoj plán s tým. Prečo si ma dal do tejto situácie, volá Ježiš? Prečo ja mám zomrieť? No preto, že to je moja voľa. Prečo je to tak ťažké pre mňa? Prečo ja mám byť v tom kolektíve? Prečo ja mám toto riešiť? No pretože som ťa tu dal, aby som na tebe pracoval, hovorí Boh. A ty a ja potrebujeme si klásť túto otázku a modliť sa, pane, som správne na tom, som na tom správnom mieste. A ak som na tom správnom mieste, tak pane, pomôž mi obstáť a pomôž, daj mi silu, aby som sa menil na tvoj charakter. Naša tendencia je útek je vyhnúť sa tým ťažkým miestam, tým ťažkým situáciám. Ale každá skúška je dopustená od Boha a vo všeobecnosti Boh sa pozera na našu vernosť. Aj keď to nie je populárne a pohodlné. Abraham prišiel k momentu poslušnosti a prešiel cez toto len skrze svoju poslušnosť tak, že povedal Bohu áno, Bože, ja obetujem svojho syna. A v tom momente ho Boh zastavil a povedal, teraz viem, že si počul môj hlas. A možno sme v stave neposlušnosti, bránenie sa to, čo má Boh s nami naplánované. Ale Boh hovorí, ja som dal tieto situácie preto, aby ty a ja sme mohli duchovne rásť. Len vtedy, keď povieme Bohu áno a jeho vôli, vtedy sme naozaj slobodní. <laughs> vtedy sme naozaj slobodní, keď sme naozaj v Božej vôli. Ak nie sme v Božej vôli, je to trápenie, pre teba, pre mňa. A keď viem, že som v Božej vôli, ja môžem dôverovať Bohu, že Boh pošle anjel, Boh pošle pomoc a on mi pomôže. Preto, apoštol to Pavol hovorí, boli sme v rôznych súženiach, rôznych ťažkostiach, ale zo všetkého nás vytrhol Pán. Pretože sme boli v Božej vôli. A sú kresťania, ktorí nehľadajú Božu vôľu, ale hľadajú pohodlie. A preto Boh nemôže pracovať skrze nich. Dôvera. Žiaden človek nekontroluje našu budúcnosť. V Getsemanskej záhrade zajali Ježiša, ale nemali autoritu ho dať zabiť. Poslali ho k Pilátovi ako rímskému vládarovi v tej provincii. On ho začal ponižovať a osočovať. Položil mu niekoľko otázok a Ježiš mu na ne odpovedal, ale potom bol ticho. Je napísané v Janovi 19, znovu vošiel do vládnej budovy a povedal Ježišovi, odkiaľ si? Ježiš mu však neodpovedal. Pilát mu teda povedal, nehovoríš so mnou? Či nevieš, že má moc prepustiť ťa, má moc ukrižovať ťa? Odpovedal mu Ježiš. Nemal by si moci nado mnou, keby ti nebolo dané z hora. Preto kto ma teba vydal, má väčší hriech. Ježiš stal pred Pilátom, zbytý, doraňaný, ťažko ho bolo rozpoznať, že je vôbec človekom a Pilát k nemu začne hovoriť, Ty vieš, kto som ja, ty vieš, akú ja mám moc, ty vieš, akú ja mám autoritu, ty si uvedomuješ, s kým ty teraz rozprávaš, že ja mám moc nad tvojim životom a nad tvojou smrťou. Ale Ježišova odpoveď ho uzemnila. A Ježiš sa na ňo pozrel, vieš čo, Pilát, nemal by si na mnou moc, keby ti to nebolo dané z hora. A Pilata museli tieto slova vystrašiť, pretože od tej chvíle sa začal Ježišovi správať inač. A toto je tretia, tretie, tretia lekcia pre náš život. Pilát, ty nemáš žiadnu kontrolu nad mojim životom. A čo to znamená pre teba, pre mňa? Väčšinou si myslíme, že ľudia zapričinujú naše problémy. A myslíme si, keď týchto ľudí odstraníme pred svojho života, že všetko potom bude v poriadku. Ale vidíme to, že Boh je väčší ako daná osoba. Táto osoba môže byť diablovým nástrojom, aby nám robila problémy, ale keď budeme v pokoji a v pravde, keď budeme v moci Svetého Ducha, žiadna ľudská bytosť nemá moc kontrolovať tvoju a moju budúcnosť. Žiadna. Žiaden človek nemá nad tebou a nado mnou kontrolu ovládať tvoj a môj život, ovládať tvoju a moju budúcnosť. A keď budeme v tomto postoji, budeme naozaj slobodní od kontroly čohokoľvek v našom živote, nad našim životom. Pretože vieme, že sme v rukách živého Boha. A stane sa len to, čo Boh dopustí. Nikto nebude ovládať tvoj a môj život, tvoju a moju budúcnosť. Je tu živý Boh, ktorému patríme a v ktorých rukách sme. A stane sa len to, čo Boh dopustí do nášho života. Ľudia nebudú kontrolovať tvoj ani môj život. Ľudia nebudú kontrolovať tvoj ani môj život. Sme v božích rukách. A keď sme v božích rukách, preto tá otázka, prečo sa mi to stalo, nemá zmysel. Pretože viem, aj keď tomu nerozumiem, viem, že som v božích rukách a Boh všetko riadi a všetko dopustí pre moje dobro. A mnohokrát na tú otázku, prečo nemáme odpoveď, nerozumieme tomu. Ale keď vieme, že sme v božích rukách, že Boh kontroluje môj život, tak ja viem, pane že toto si dopustil, ja viem, že z toho máš riešenie východisko a preto sa modlím, Pane, pomôž mi. Daj mi silu, daj mi múdrosť, daj mi odvahu, daj mi silu prejsť, zmeň ma cez túto situáciu, aby som bol zrelší, toto sú moje modlitby. Nie, Pane, odstraň, Pane, idem preč, idem, vyhnem sa tomu. Nie, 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 nie. Pane, ja viem, že keď som tu, tak máš zámer. Rozumiete mi? Veľa kresťanov sa vyhýba, preto nerastie. Preto sú zakrpatení duchovne a sa správajú ako duchovné deti v zbore. Tam, kde by mali niesť bremena, tam, kde by mali niesť ťaž, ťarchu tej služby, dáte slámku, ich pozabíja. Preto sa s mnohým nemôžem ani rozprávať, ani sa podeliť, pretože by ich to pozabíja. Ale Ježiš vedel, ty a ja vieme, že sme v Boží rukách. Ježiš miloval ľudí, zameral sa na ľudí a nie na problémy. Ježiša ukrižovali, prežíval nesnesiteľnú bolesť, prebodli mu nohy a ruky. A prvá vec, ktorú Ježiš robí, keď bol ukrižovaný, hovorí, Oče, odpusti im, lebo nevedia, čo robia. Títo ľudia boli použiti démonmi a Ježiš sa modlil, hovorí, odpusti, im, bože, oni nevedia, oni sú poviazaní, oni sú zdemonizovaní. Tí démoni kričali spod kríža na Ježiš Keď si židovský kráľ, tak zostup z kríža a uvidíme a uveríme v teba, neuverili by, keby aj zostup z kríža. A teraz vidíme štvrtú vec, ako máme prechádzať cez kúšky. Milovať tých, ktorí nám robia zlé. A milovanie ľudí, keď prechádzame ce cez, cez bolesť. Tri miesta na kríži, kde môžeme vidieť, ako Ježiš si všímal viac ľudí ako svoju bolesť. A ako ja môžem ľud ľudí milovať tak, že len mi Boh môže pomôcť skrze Božiu lásku, agape, im môžem odpúšťať a ich milovať. Inak sa to nedá. Ako Ježiš mohol odpúšťať tým, ktorí boli zdemonizovaní a kričali pod krížom? Ako mohol Ježiš odpúšťať tým, ktorí ho vydali, nepravosť? Neprávom ne ho vydali. Takže ich miloval. Božou láskou, Agape. Ježiš nesúhlasí s riechom, Ježiš nesúhlasí s nepravosťou, ale Ježiš miluje ľudí. To je rozdiel. Okay? Tri miesta na kríži, kde môžeme vidieť, ako Ježiš si všímal viac ľudí ako svoju bolesť. Prvé miesto. Oče odpustím, pretože nevedia, čo robia. Druhé miesto, zločinec na kríži, keď mu Ježiš hovorí, ešte dnes budeš so mnou v ráji. On je v nebi, Boh ho zachránil. A tretie miesto je Ježišova matka. Ježiš sa zaoberal vzťahom s ľuďmi viac ako so svojou bolestou. Stará sa o to, aby jeho matka bola zaopetrená, preto hovorí Jánovi, zober si ju k sebe a staraj sa o ňu. Ježiš nezabúda v skúškach a problémoch na ľudí láska je schopnosť vidieť iných vtedy, keď my ideme cez bolesť. A tak môžeme vedieť, že keď my ideme cez bolesť, vieme, že boh nás, Ježiš má nás rád. A potom takisto vieme, že keď my ideme cez bolesť, môžeme milovať aj tých, ktorí nám ubližujú skrze Božú lásku a God. A posledná vec, ukončím, je ty a ja. Vydajme naše situácie do Božích rúk a nechajme to na Boha, aby Boh to riešil. Aby Boh konal. N Bohu patrí pomsta. Bohu patrí všetko. Bohu patria výsledky. A keď vzal Ježiš otcu, odpovedal, dokonané je. A skloniac hlavu, vydal, vydal ducha. Je dokonané. Ježiš sklonil svoju hlavu a vydal svojho ducha. Dôležitý bod, keď prechádzame cez skúšky, ako skončíme, nevediac, ako dlho to bude trvať. Sú skúšky, ktoré trvajú krátko, dlhšie, veľmi dlho a v niektorých prípadoch možno skoro celý život. A my potrebujeme zostať verní až do konca svojho života. Sú skúšky, ktoré nepovolia. Boh povedal Pavlovi, že mu dával osten do jeho tela. A to bolo niečo, s čím, s čím aj zomrel. A preto to Boh dal a dopustil, nevedno čo to je, preto to Boh dal, aby aby chodil v pokore a v závislosti na Svetom duchu. A preto Pavol hovorí, vtedy, keď som slabý, vtedy som silný. Lebo sa naučil, lebo sa naučil to jedno, že v mojich slabostiach sa dokonáva Božia moc. Ja viem, že keď som slabý, a to znamená si uvedomiť, že ja sám to nezvládnem. Ja sám to nedokážem urobiť. Ja sám nemám takú múdrosť. Ja sám nemám takéto schopnosti. Ja sám neviem vyslobodiť ľudí. Ja sám neviem priniesť kázeň. A každá kázeň, ktorá je pod pomazaním Svetého Ducha, patrí sláva čez jedine Svetému Duchu, jedine Ježišovi Kristovi, pretože to nie je naša múdrosť, lebo my nikoho nezachránime, my nikoho neuzdravíme, my nikoho neoslobodíme. A prečo tak veľa pastorov si privlasuje svoje kázne? Veď to je všetko Božia múdrosť. Božia moc, Božia milosť, ktorá, ktorú Boh spraví, že zachráni ľudí. Ale v konečnom dôsledku ľudia, ktorí žijú v tele, tak budú vyvyšovať seba, svoju ministri. A nie Ježiša Krista, pretože sú telesní. Ježiš povedal, že ten, kto vydrží až do konca, bude spasený. Veľa ľudí začne dobré. Ale tak, ako plyne čas, prestanú Boha nasledovať s tým srdcom. Ty a ja nevieme, ako skúška sa otočí a kedy. Jozef bol vo vezení a v priebehu jedného dňa sa dostal na faraónov trón. Keby sme všetko vedeli, tak by sme boli Bohom, ale my nevieme. Ale čo je dôležité, aby sme sa pevne držali v každej skúške Ježiša. A toto je moja výzva. Drž sa Ježiša. Drž sa pevne Ježiša v každej jednej skúške. Boh povedal, ja ťa neopustím a ja ťa nezanechám. Boh hovorí, nikto nemá kontrolu nad tvojim životom, žiaden človek ťa nebude ovládať, žiaden človek ťa nebude manipulovať, iba len vtedy, keď ja sa nechám manipulovať. A že je to boja zápas, mnohokrát je to boja zápas, pretože mnohokrát si démoni používajú ľudí, aby nás manipulovali. A my potrebujeme rozpoznať a sa postaviť v moc to mene Ježiš, ak sú to mocné temné sily, a povedať v mene Pána Ježiša Krista ti prikazujem, Satan odídi preč. Ja patrím Bohu. A nikto, ani človek, ani žiaden duch nebude ovládať môj život. Môj život patrí Ježišovi Kristovi. Ty a ja patríme Ježišovi Kristovi. Ale napriek tomu, čo sa deje, prídu ľudia, ktorí nám budú robiť ťažké, ťažší ten život. A Boh hovorí, ja ti dávam silu, ja ti dávam od Ducha Svetého, aby si odpúšťal a miloval. A aby si nielen to spravil, ale aby si v týchto situáciách dokázal slúžiť druhým chcem nás viesť modlitbám teraz, aby sme sa spolu modlili a prišli. Ja verím, že prišli k Bohu. Ja verím, že Boh hovoril do tvojho môjho života. Ja verím, že Duch Svetý priniesol niekoľko vecí, ktoré potrebujú byť budované formou v našom živote. Nevšetko všetko sa zmení hneď. Nevšetko všetko sa stane hneď. Nie hneď my budeme zreli ľudia, ale dnešný deň prídeme k Bohu a dáme mu priestor, aby Boh mohol pôsobiť a konať. Aby Boh mohol prinášať tú pravdu a pravda nás začne vyslobodzať v tých daných situáciách. Ak sa môžeme postaviť, aby sme sa spolu mohli modliť. A ja vás chcem poprosiť, aby tak, ako stojíme, aby sme mohli prísť Bohu. A každý jeden z nás, aby sme mohli volať teraz na meno Ježiša.